video je o každom jednom retardovi z tvojej práce, ako títo ľudia fungujú, ako nebyť čistá handra pred týmito ľuďmi. Dávam ti sem kompletný návod na to, ako sa dostať do úplných sračiek a ako z nich von. A toto všetko sa mi podarilo rozlúsknuť za 4 roky. A nie, neboj sa, nebudeme sa rozprávať o tom, ako si ich nemáš všímať, lebo to ti aj tak nepomôže. Moje meno je Radovan a 4 roky som robil s retardmi. OK, prvé čo som spravil je to, že som tam šiel s pocitom, že budem so všetkými kamarát. Počase som si tam našiel nejakých 2-3 typkov, ktorí mi celkom sedeli. Tým, že po týždni som sa rozhodol, že týmto ľuďom sa dá veriť a zveril som sa im s môjim problémom, vtedy to bola rodina. Akože nepovedali mi nič také, čo by mi pomohlo v živote, jediné čo robili bolo A mne to pomohlo, pretože aspoň som sa mal komu zveriť a život je ďalej. No na druhý deň prišli za mnou ďalší 5 ľudia a začali sa ma pýtať na tento môj osobný problém. A ja som sa tak zamyslel, že odkiaľ vy môžete vedieť o môjom probléme. Vykecal to. Ale na to už je neskoro to nejako riešiť, pretože už si to proste povedal a on to nepovedal tak, ako som to ja myslel, takže som si to začal ešte viac obraňovať pred ľuďmi, ktorých nepoznám ani meno. Vtedy som bol ale ešte dosť naivný a myslel som si, že proste títo ľudia sa budú o môj problém zaujímať a ešte lepšie, že mi poradia s môjim problémom. Každý chodí do roboty s pocitom, že i dneska idem riešiť cudzie problémy. Ale to som si ja nemyslel, lebo ja som bol v tom, že sú to moji kamoši. A samozrejme pochopenie neprišlo, pretože ich to nezajíma a aspoň sa niečo v ich živote deje, aj keď nie vo vlastnom. Ale dobre, život ide ďalej, hovorím si, aspoň ma budú mať radi za to, kto som, hej. Lenže keď sme sa napríklad doberali, tak zrazu chalanisko vytiahol presne tento môj problém. A ja som sa tak zamyslel, že prečo si vytiahol práve toto. Potom mi to došlo. Ako nemusel vytiahnuť nič iné. Presne vedel, kde zasiahnuť, presne vie, čo mi doserie úplne náladu a to stačilo. Nemusel sa ani inak brániť. Problém je v tom, že to nevytiahol iba on, ale boli viacerí. A ja som si povedal, že čo mám robiť? Akože v úvodzovkách je to pravda, akože povedal som to ja. A teda boli posmešky a srandičky, až na to, že zrazu to začali vyťahovať aj bez toho, aby som ja niečo povedal. A samozrejme, že už ma to nasralo, tak som ich proste chcel poslať do prdele, veď logicky. Potom som sa nad tým tak zamyslel, hej, koľko som tu? Som tu nováčik, som tu 2 týždne, nikoho nepoznám a ešte si to pokazím s kolegami. Takže čo som ja retard urobil? Začal som sa smiať s nimi, lebo že ich to proste prejde. Nemal som čo iné robiť. Lenže ja mám chrbtovú kosť a samozrejme, že mi to nebolo jedno, tak si hovorím, že OK, vy zmrdí, nebudem sa s vami baviť. Takže celý mesiac som chodil vlastne s cedulou na hlave, kde som mal napísané: serem na vás, nechajte ma, nechcem sa s vami baviť, dajte mi pokoj. Takže sa zo mňa stal čistý outsider a viac menej chytil som takú paranoju. Proste vedel som, že sa mi smejú, lebo som proste ukazoval na seba, že aha, ja na vás serem. Akože keď sa rozprávali, ja som si všímal, o čom sa bavia, či padlo moje meno, keď sa zasmejú, bavia sa o mne, proste ti začne drbať. A toto sa nedá robiť v kuse. Takže mesiac som to vydržal a ja som si povedal, že OK, že ja to musím nejako vyriešiť, to proste ďalej nejde. Tak som si povedal, že OK, ako si môžem tento problém vyžehliť. Tak som spravil ešte väčšiu chujovinu a začal som im proste pomáhať, podlizovať sa, čokoľvek, čo mi pomôže. Takže keď nebola ciga, Rado hneď vytiahol. Keď nebolo odviesť, Rado hneď zaviezol. Proste čokoľvek potrebujete, ja vám pomôžem, majte ma radi. Takže sme kamaráti, lebo urobil by som to, čo by urobil každý kamarát, pomohol. Takže ja som nezačal od začiatku. Ja som mesiac ti dal najavo, že nechcem sa s tebou baviť, nechcem ťa ani vidieť. A ja si hovorím, že wow, že ako dobre som to vybavil. Mne vôbec nedoplo, že oni si sami smejú za chrbtom, aký som úplný retard. Ja som bol rád, že sa mi nesmejú do očí a že sa tvária, že sme kamaráti. Takže ako som dopadol? Zrazu sa obhajujem pred cudzími ľuďmi, ktorých nepoznám. Majú ma za totálneho žebráka, pretože im platím cigaretami a tak, nech sa mi nesmejú, aj keď sa mi smejú. Ďalšia vec, sa mi smejú za to, že som totálny podlizovač. Nemám žiadne hranice a takto som tam proste chodil dennodenne. Nie v jednej robote, takto to bolo v 8 robotách. A ak si sa možno v tomto našiel, tak ma pozorne počúvaj. Posledné 2 roky nič také sa mi nedeje, nemám problém s žiadnym kolegom, robím si čo chcem a mám pokoj. Moja úloha je, aby som bol ten najideálnejší kolega na svete. Čo tým myslím? Ja keď prídem, podávam si s tebou ruku, usmejem sa, ale v hlave som nastavený, že nie si môj kamoš a nebudeš môj kamarát. Nechodíš tu kvôli mne, chodíš tu kvôli peniazom. Nezaujímaš sa o moje problémy, zaujímaš sa o to, aby ti rýchlejšie prešiel čas. Lebo to tak je. A ak si myslíš, že to tak není, tak mi vymenuj všetky problémy, čo majú tvoji kamaráti a koľko si z nich pamätáš. OK, čo najviac miluje človek? Že ho ľudia počúvajú. Ja tých
ľudí študujem. Chcem vedieť, s kým robím, čo robí ten človek, čo ho zaujíma a čím viac tých ľudí počúvam, tým väčšiu dôveru si vytváram. Ja ich proste počúvam, čo mi hovoria a ak sa pýtajú na môj osobný život, tak hneď to otočím na nich. Ja som najobyčajnejší človek na svete. Povedz mi o sebe, hovor. V skratke, nedám ti ani jeden jediný dôvod ma neznášať. Ani jeden. Ty si ale povieš, že Bohrado, ty si riadny falošňak. Veď ty nemáš svoj názor. Ale ja tam nechodím kvôli tomu, aby som sa s tými ľuďmi kamarátil. Ja tam chodím kvôli tomu, aby som s tými ľuďmi vychádzal. Tak poďme sa pozrieť na ten najlepší štart v tvojej firme. OK, prvé dojmy, čo chcem, aby mal môj kolega sú: som normálny chalanisko, ktorý si ťa vypočuje, dá sa mu veriť, nemudruje mi do života, nehovorí mi, čo mám robiť, nezadzuje ma pred kolegami, vie pomôcť a dobre sa s ním robí. A toto sú jediné veci, ktoré preto musím spraviť. Som normálny chalan, takže ti nehovorím ani o svojich úspechoch, ani o svojich problémoch. Snažím sa byť čo najnormálnejší človek, ktorý má ten najnudnejší život. Tým pádom chalanisko pre tebou nemá nejaké obavy, že si napríklad lepší ako on, alebo že si horší ako on. Proste čistý neutrál, ktorý si ma vypočuje. Počúvam. Takže miesto toho, aby som ich otravoval mojimi sračkami, ktoré môžu na mňa neskôr vytiahnuť, tak sa zaujímam čisto o nich, s tým, že dostanem najviac infa, pretože im do toho neskáčem a môžem si potom neskôr vyberať medzi kolegami, s ktorými sa chcem baviť viac, s ktorými sa chcem baviť menej, ako keby som im povedal niečo a potom počasie zistím, keď na mňa niekto niečo vyťahne, že kto je ten zmrt. Takto som o krok napred. Dá sa mu veriť. Tým pádom, hoci čo mi kto povie, nehovorím nikomu, pretože nemám potrebu sa chváliť cudzým životom. Pokiaľ si nudný, tak áno, potrebuješ sa chváliť iným životom. Nemudruje mi do života. Viem, že toho človeka nezmením. Aj keď sa rozprávam s gamblerom a rozprávam o automatoch, nemám potrebu mu hovoriť, že budky sú hrozné, pretože aj tak toho človeka nezmením. Už som to skúšal 4 roky a už to skúšať nebudem. Keď spraví niekto chybu, tak sa mu nesnažím silou mocou dokázať, aký je idiot alebo ostatným. Tak ako sa ty bojíš toho, že spravíš chybu a budeš za idiota, tak sa boja aj ostatní. Takže keď si z niekoho spravíš srandu, tak očakávaj, že ti to bude chcieť vrátiť naspäť. A to ty nechceš. Vie pomôcť. Ty myslím, že nemám problém ti nejako pomôcť, neočakávam od toho nič, pretože ma to nič nestojí. Nerobím to na úkor seba. Ale nenechám sa zneužívať, lebo tam je tenký ľad a na ten si dávam najviac pozor. Dobre sa s ním robí. To znamená, že podávam výkon 100%, nemýlim sa, nikto na mňa nečaká, nedávam ti ani jeden dôvod na to ma nenávidieť. A tento vzorec používam na každého nového človeka, ktorého stretnem. A čo spravíš, keď nič z tohto nezaberie? To, čo očakávam od kolegov, je rešpekt. A pokiaľ ten rešpekt nevieme získať obaja medzi sebou, tým, že sa budeme správať ako normálni ľudia, neostalo mi bohužiaľ nič iné ako toho chalaniska zbiť. A mal som pokoj. Ako dobre, Rado, prečo si nešiel za šéfom? Ako myslíš, že som za ním nebol? Jediné, čo som sa dozvedel od môjho šéfa je, že áno, sú to proste zakomplexovaní žebráci, nevšimaj si to. Takže som to musel vziať do svojich rúk. Raz som na čava proste zhúkol, alebo toho ďalšieho, ktorého som proste fakt že zbil a ľudia mi dali pokoj. Lebo pokiaľ sa ty dostaneš do pozície, kedy sa nedokážeš proste brániť pred tými ľuďmi a nikto sa ťa nezastane, tak je to hotové peklo a asi najlepšia obrana, aká je, pokiaľ stretneš takýchto ľudí, je proste sa zobrať a odísť. Nestojí ti to za to a pokiaľ je to taká robota, že že si predávač alebo skladník alebo každé takéto chujoviny, ktoré som ja predtým robil, tak ťa vedia zobrať aj do inej roboty. A naozaj to, čo to v tebe zanechá, sa veľmi ťažko vracia naspäť. No a tu máš vlastne tabuľku so všetkými bodmi, ktoré boli v tomto videu. Dobre, takže toto je môj konečný kurz prežitia v toxickej robote. Toto je moje prežitie, moje skúsenosti, ešte raz vravím. Dúfam, že to v tebe niečo nechá, lebo presne toto som potreboval počuť pred 5 rokmi. Čus!